Čaute, som tu zase, som tu opäť. Toto video je úplne nečakané, neplánoval som ho nahrávať, ale nerad by som bol, aby som skončil, alebo aby sme skončili pri tom prvom jedinom videu, pri tom predstavení. Tak som si povedal, že vyťahnem telefón, že ho operem o stojan a aktuálne ten telefón teda drží iba na tuniakovi, takže keď sa tuniak zošuchne, tak aj telefón zošuchne. A všimol som si, že veľa hovorím a je to už veľmi otravné, akože ja to niekedy aj sa snažím vystrihovať, ale musím na tom popracovať, lebo je to veľmi také, že kebyže som ja poslucháč, pozerám takto na nejakého chalana a stále hovorí tak to asi veľmi rýchlo vypnem. Som veľmi rád, že takto môžem točiť, že vlastne mám takéto nejaké miesto, nejaký priestor, kde môžem natáčať. Som aktuálne hoteli v Žiline, Hotel Boss. Povedal som teraz moju adresu a ešte, že nie som slávny. Akože toto kebyže urobí Exploited, alebo Google, alebo kdokoľvek iný, tak do Hotela Bossa podľa mňa nasypú ľudia. Je to vtipné. Aj som si tak hovoril pre seba. Inak je to zaujímavé, že toto video vlastne nemáš zase žiadnu tému, ale zase je to iba také, že rád by som sa vyrozprával na kameru, možno to nejak zostriham, potom vydám to ako video, možno nie, uvidíme, že čo z toho bude. Ale tak som sa zamýšľal, že teda rád by som robil takéto videá, rád by som sa nejak akože prezentoval na verejnosti, či už na nejakých takýchto platformách, ale možno aj inde, akože fyzicky. A potom som si hovoril, že a čo keď zrazu niekedy, keď teda sa možno nejak presadím, alebo teda budem na sebe pracovať a zrazu sa začnem ľuďom páčiť a že ten obsah bude mať aj kvalitu, že čo keď ja niekedy budem slávny? Chcem to vlastne vôbec? Chcem tú slávu? A možno si poviete, že prečo by som nechcel slávu, ale keď si to tak zoberete, tak tá sláva, ono to nie je vždycky najlepšia vec. Keď je človek slávny, ono to vyzerá fajn, že ľudia ho poznajú, možno má viacej možností, viacej obchodných ponúk, vie viacej zarobiť. A na prvý pohľad to vyzerá ako život snov, byť slávny. Ľudia obdivujú a stretávajú, chcú sa fotiť. Ale na druhej strane je za tým určitá obeta. Obeta súkromia. Obeta toho, že človek môže byť veľmi ľahko terčom aj vo fyzickom svete, ale hlavne na internete. Je to určité riziko. V dnešnej dobe byť slávny je určité riziko. A je to aj kvôli tomu, a preto som sa sám seba pýtal, že či by som chcel byť slávny, lebo umelá inteligencia, ktorú teda už všetci poznáme, verím tomu, ktorá sa stále vyvíja, stále napreduje, tak vie robiť už také veci, že umelá inteligencia vie zobrať moju fotku, moju tvár a vie z toho spraviť nejaké video, ktoré propaguje nejaký podvod alebo nelegálne veci, nečestné veci, čo sa teraz deje na internete, že youtuberov zneužívajú. Že umelá inteligencia a ľudia za tým zneužívajú tváre známych osobností, youtuberov, politikov, len aby sa nejak obohatili na svoj úkor a to mi príde veľmi nefér. Človek vlastne na niečom pracuje, napríklad takto, že tvorí obsah na internete a niekto si príde, len tak zoberie jeho video, len tak zoberie jeho tvár a začne propagovať nejaké nelegálne pofiderné stránky alebo produkty alebo kryptomeny a príde mi to veľmi smutné a myslím si, že mali by sme sa čo najskôr ako ľudia spojiť a začať pracovať na tom, aby sme tieto nebezpečenstva, tieto hrozby internetu, ako sú zneužívania tvári, aby sme to čo najskôr odstránili alebo snažili sa tomu nejak zamedziť. Lebo nie je to fér a nie je to fér hlavne pre starších ľudí. My mladší ľudia ešte tie deepfakey, tie videá vieme rozoznať. Že keď Fico hovorí, že kúpte si kryptomeny alebo Duklok, to je jedno, propaguje nejakú hazardnú stránku, my ešte vieme nejak vytušiť, že to je podvod, aj keď to už je veľmi ťažké teraz, lebo tie videá sú veľmi prepracované. Dobre. To bol možno taký väčší strih, možno je to teraz také, že nejak to nesedí k tomu, čo som hovoril predtým, ale povedal som jednu vec, čo som si nebol istý, že či chcem dať teraz do tohto druhého videa alebo nie. Uvidíme, že či to tam bude alebo to tam nebude, to teda zistíte vy. A tu by som možno aj pre dnes zase ukončil toto video, nechcem, aby to boli dlhé videá. Opäť účel bol iba taký trošku sa vyrozprávať, možno zistiť, že ako vnímate tieto témy vy.
či už umelá inteligencia, alebo sláva ako taká. Či by ste chceli byť slávni? Čo si myslíte, že sláva, že má viacej výhod, alebo má viacej nevýhod? A zase som si všimol, že som povedal A. Ak by sa mi niekedy podarilo pod takýmito videami, či už tuto na YouTube alebo na nejakej inej platforme rozputať diskusiu v komentároch, vidieť vaše názory, že aký máte pohľad na tieto témy, bol by som veľmi rád. A bol by som aj veľmi rád, ak chcete a budete cítiť, že to je teda správne, tak aby ste sa keď tak rozpísali v komentároch na tieto témy, prípadne navrhli mi nejaké ďalšie témy, o ktorých by som mohol rozprávať, ako je napríklad umelá inteligencia, sláva. To je úplne jedno. To, čo by vás zaujímalo a že by sme si takto zdieľali pohľad. Absolútne netuším, že aká je cieľovka týchto mojich videí. Bol by som rád, aby teda tie diskusie boli na úrovni, aby to nebolo, akože môže to byť aj vtipné miestami, aj v komentároch to môže byť vtipné, ale aby to bolo na nejakej úrovni, nazvime to tak, aby sa to nejak nezvrhávalo do nejakej veľkej satíry alebo vulgarizmu, to by som bol veľmi nerád. Ale samozrejme, každá veková kategória si môže napísať, čo chce do komentárov alebo reagovať ako chce, ale veď uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Ja vám ďakujem krásne, tí, čo nejakou náhodou sa ocitli až tuto na konci tohto videa. A keď tak mi prosím dajte vedieť, že či je lepšie nahrávať videa takto na šírku, alebo je lepšie ich nahrávať na dĺžku, že čo je kvalitnejšie, aká je kvalita tých videí, že či sa to dá pozerať, lebo som úplne nový v týchto YouTube videách, absolútne neviem, že ako sa to edituje, čo je dobré robiť, čo je nedobré robiť, či tu nejakový stojan je fajn nápad, alebo na budúce to úplne zrušiť, keď tak sa dá možno nejak vyššie, aby ma lepšie bolo vidno. Osvetlenie tiež neviem, či je fajn, možno to bude trošku rozmazané, ospravedlňujem sa. A som rád teda, že sme takto mohli stráviť, alebo že som takto mohol stráviť týchto pár minút. Určite toto video zostrihám, aj keby to prvé video malo 4 pozretia, tak určite toto video zostrihám, vydám ho a budem teda rád za nejaké ohlasy. Ďakujem krásne a majte sa.